Dobrý deň, moje meno je Jan Vevera, pracujem v Piešťanských kúpeľoch ako fyzioterapeut. Dnes by som vám chcel ukázať zo pár cvikov, ktorými môžete začať svoj každý deň. Začali by sme cvikmi na krčnú chrbticu. Prvý z nich, posuniem si obe ramena dozadu dolu, do fyziologickej polohy a teraz uklonim hlavu do strany bez toho, aby sa mi zdvíhalo rameno na protiláhlej strane. Mal by som cítiť ťah na krku, podržím v polohe a vrátim späť. K tomuto cviku môžeme pridať aj dýchanie s výdychom, teda ukloním hlavu do strany, aby som uvoľnil svalové štruktúry a s nádychom potom vrátim späť. Ďalší z cvikov, hlava pôjde do predklonu dolu, zasa s výdychom a s nádychom pekne natiahnem krk, zodvihnem hlavu čo najvyššie, ramena držím vzadu, pozor, hlavu netreba zakláňať dozadu. Nie je to potrebné, teda opakujem, s výdychom hlava do predklonu a s nádychom zodvihnem hlavu čo najvyššie nahor. Bradu môžem kúsok zasunúť, temeno sa snažím zodvihnúť nahor. Tretím cvikom môže byť rotácia, znamená bradu otočím do strany zasa s výdychom, podržím chvíľku v polohe a s nádychom vrátim späť do prednej polohy. Druhá strana to isté, výdych a s nádychom môžeme vrátiť späť. Keď máme spravené tieto tri cviky, môžeme pokračovať ramenami. Kľudne môžeme spraviť krúženie, odporúčam hlavne dozadu, aby sme boli schopní ramena potiahnuť čo najviac dozadu, potom zatlačiť dolu a pohyb zopakovať. Tieto cviky môžete používať každý deň, ja ich odporúčam hlavne ráno po prebudení, aby ste sa trochu rozhýbali, prekrvili a bude sa vám určite ľahšie žiť. Ak sa vám tieto cviky páčili, zanechajte nám komentár. Ak chcete vidieť ďalšie, prosím, podeľte sa s nami o vaše nápady, prípadne o vaše žiadosti a my pre vás s radosťou pripravíme. Prajem vám krásny deň.